predchádzajúcich dieloch sme videli, ako Hanička a Murko vypestovali kúzelný kvet, vďaka ktorému Murko rozpráva a Hanička a Simi rozumejú reči zvierat. Spoločne hľadajú nezbedné mačiatka, ktoré Murkovi spapali večeru. Pri svojom pátraní stretli sliepočku a kohútika, ktorí im poradili, aby zašli za ich kamarátkou, pani Kurou. Pani Kura ich poslala do lesa za ujom ďatlom, ktorý vraj niečo videl. Ten mal veľa práce s červíkmi v strome, ale stihol im poradiť, aby zašli za ježkom alebo za líškou. Líška ich poslala na okraj lesa za pojašeným zajačikom, ktorý by mohol mať o mačiatkách nejaké informácie. Zajačik im poradil, aby sa išli na mačiatka popýtať k jazierku. Hanička a Murko, kúzelný kvet. Toto vyzerá ako cestička, ktorá by mohla viesť k jazierku, nie? Aha. Áno, páči sa mi tu. A mne je to tu príjemné. Myslím, že za tými trstinami už vidím jazierko. Kde? Ja nič nevidím. Poď bližšie, myslím, že sme to jazierko naozaj našli. Jej, naozaj jazierko. Kač. Haló, kačičky. Haló, tu sme. Kač, ahojte. Kač. Ahojte, kamaráti. Kač. Vítajte u nás. Ahojte. Ahojte. A čo vás privádza medzi nás, divé kačky? No, my hľadáme nezbedné mačiatka, ktoré spapali Murkovi večeru. No, Murko? No, kto je Murko? Kač. kač. No predsa môj kocúrik, aha. No toto? Murko, čo tam prosím ťa robíš? Ja chytám ryby. No, ušla potvora. Fíha, ty si šikovný, Murko. Kač, nesmúť. Jazero je plné rýb. Chytíš si ďalšiu. Tak. Kač. No, takto. Spomínali ste mačiatka. Počuli sme, ako o nich kvákali žaby na druhej strane jazera. Tak, konečne nejaká stopa. Tak, veru. Kvákajú neustále. Neustále. Čo vám poviem? Poviem. Kačka sa tu ani poriadne nevyspí. Nevyspí. Kač. Tak to je hrozné. Mrzí nás to, pani kačka. Snáď to bude túto noc lepšie. Ďakujeme vám za tip. My už pôjdeme ďalej. Zdá sa mi, že tie žabky počujeme sem. Dúfam, že to nebude veľmi ďaleko. Som už naozaj unavený. Kač, časnú cestu. Kač. Ahojte. No, kač. Dovidenia. Dovidenia, kačičky. A ďakujeme vám veľmi pekne za vašu pomoc. Jej, pozrite čln, aký je pekný, no nie? Nezvezieme sa? Už ma trošku bolia nohy. No, ale predtým, ako odplávame, by sme sa tu mohli poobzerať. Možno tu stretneme tie žabky. Počuli ste? Určite tu niekde sú. Ahojte, kamosi. Ahojte. Idete práve včas na náš koncert, tak? Perfektné. Pridáme sa aj my. Teda, ak môžeme. Tak, samozrejme. Pozorne nás sledujte a pripojte sa. Tak. Ja som žabka, ty si žabka, my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného. Ua, kwa, my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného.
ide vám to výborne. Teraz si to skúsime všetci spolu. Aj so spevom. Kvak. Kvak, kvak. Ja som žabka, ty si žabka, my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného. Ua, kva, kva, my nemáme nič takého. Jedna labka, druhá labka, krídelka žiadného. To bolo super. Bolo. Kvak, kvak, kvak. Tak. Kvak. Kvák, kvák. Výborný tanec. Kvak. Výborný spev. Kvak. Kvak. Ďakujeme za pochvalu, milé žabky. Výborne sme sa zabavili. Aj my. Ešte, že aspoň jeden z nás tu má labky. Kvak, kvak, kvak. Mať labky s pazúrikmi? To je výborná vec. Ale musí byť super mať také silné nohy, ako máte vy dve. Kvak. Zadné nohy máme veľmi silné, to je pravda. Sú užitočné pri skákaní. Kvak. A tiež priplávať. Kvak. No, tomu verím. Plávať neviem, ale skákať viem aj ja. Nevadí, naučí sa. Tak. Aj hlasy máte silné, počuli sme vás už zďaleka. Veru, počuli. Poslali nás za vami pán Káčer s pani Kačkou. Veru, vraj ste videli niečo podozrivé. Podozrivé. Kvak. Podozrivé. No, Kačky spomínali, že ste videli dve nezbedné mačiatka. Aha, s plnými brúškami, lebo mi zjedli večeru. Mačiatka? Nevideli. Kvak. Čo? Kvak. Nevideli, ale počuli. Počuli? Počuli sme o tom niekoho hovoriť, ale už si nepamätám, kto to bol. Kvak. Škoda. Kvak. Ale viete, čo sme ešte videli? Čo? Kvak. Muchy. Stále tu nejaké poletujú. Kvak. Mňam. Mňam. Je to naša obľúbená pochuťka. Možno tie muchy niečo videli. Skúste sa ich spýtať. Kvak. Leteli smerom ku gazdovstvu. Kvak, kvak. Áno, áno. Ďakujeme za radu. Práve tam máme namierené. Dovidenia, Ahojte. žabky. Dovidenia, žabky. Kvak. Poď, Murko, možno ich už konečne nájdeme. No, už by bolo na čase. Veď už sme toľko toho pochodili. Tak poďme, už sa teším na tie muchy. Simi, mohla by si ma teraz chvíľu niesť? Taký si unavený? No dobre, ale len na kúsok. Dobre. V ďalšom diele sa Hanička, Múrko a Simi vyberú na gazdovstvo. Uvidíme, či im ospalá mucha poradí, kde hľadať nezbedné mačiatka, ktoré Múrkovi spapali večeru.